keď už zanedbali, hej, Lipšica zrušiť, osobitným paragrafom v zákone o špeciálnej prokuratúre príjmeme dodatočne novelu toho, zrušiť, veď nemá justičnú skúšku. Podvádzal, klamal, kradol. Nemá bezpečnostnú previerku. Nie sú dohodnutí Smerohlas, hej, s ultraliberálmi. Nie sú dohodnutí pod cenzorstvom americkej ambasády. Nie sú dohodnutí. A Žilinka, hej, nekoná. Nekoná vo vzťahu k Lipšicovi, hoci nemá, už aj keď to nechali, tak mal otvoriť otázku, že nemá justičnú skúšku, lebo tým pádom uráža všetkých prokurátorov okresných, krajských, že títo museli mať skúšku a on nemá. A súdna rada nedokázala reagovať okrem iného uštipačne. Zasahujete do vnútorných vecí Slovenskej republiky vydieračským trestnoprávnym spôsobom a opieram to len o jediný argument. Má Česko špeciálnu prokuratúru. Má Francúzsko špeciálnu prokuratúru. A vy vytýkate Slovenskej republike zrušenie špeciálnej prokuratúry. To len ako smotana na tortičke. Nie. Dobre, poďme sa ešte pozrieť na advokátsku komoru. Alebo to je ďalší kolaborant s COVID s gestapom. A teraz si zoberte, že traja členovia tejto advokátskej komory boli delegovaní do súdnej rady. Hoci participovali na útokoch proti doktorke Krajníkovej, je? Ktorá sa tiež ako statočne postavila COVID diktatúre a za to ju začali šikanovať. A dokonca podvádzali podľa toho obsahu trestného oznámenia, ktoré doktorka Krajníková podala. A teda, keď tvrdí tam pravdu, tak je to mimoriadne, vážne. Podstata je aká. A to zase súvisí s súdnou radou a s pani Kosovou. Totižto, neprávnym spôsobom bola vyčiarknutá doktorka Krajníková zo zoznamu advokátov. Na toto potrebujete rozhodnutie predsedníctva Slovenskej advokátskej komory. Toto tu nie je prítomné. Ale čo sa deje? Zase s dopadom na peňaženky všetkých občanov daňových poplatníkov. Doktorka Krajníková chodí na pojednávania a sudcovia ju nepripustia, že je vyčiarknutá do zoznamu advokátov. Hoci neexistuje rozhodnutie predsedníctva podľa platného právneho stavu. To znamená, že títo ľudia, keď prehrajú spor, budú zase žalovať štát, že nebola im umožnená obhajoba, lebo nepripustili advokáta vybraného procesnou stranou účastníkov konania, lebo na to má právo vybrať si advokáta. Poďme teraz v rovine súdnej. Trestnoprávna rovina je Žilinka, ako vždy samozrejme, ten nevidí nič, ten neexistuje. To je persona vyparená v etéri. Ale v tom cyklistickom svete je pomerne aktívny. Hej. Zase sa dotýkajme justície a štátu. Doktorka Krajníková na toto upozornila Kosovu. A to má súvis. To už sa dotýka konkrétnych rozhodnutí súdov, konkrétnych sudcov a dotýka sa to štátu. No ale musíš vidieť trošku veci dopredu. A Kosova bez toho, aby si naštudovala vec, napísala jej odpoveď, kde ona upozorňovala, čo sa deje, konkrétne čísla spisov, kde budeme platiť ťažkú škodu. Že by ste vyčiarknutá zo zoznamu advokátov. Ani si nepreštudovala, že tam musí byť rozhodnutie. No keby som ja ako predseda súdnej rady bol a keď také niečo zistím, no tak samozrejme navštívim alebo pozvem si všetkých predsedov súdov a upozorním na tento stav. Páni a dámy, nech si komora hovorí, čo chce,
ale nepredložila zatiaľ rozhodnutie predsedníctva o vyčerpnutí zo zoznamu. A hrozí škoda. Toto je poslanie súdnej rady. Kosova je... lebo dostala troch členov predsedníctva advokátskej komory cez Pellegrinio, tak ako ona s nimi teraz hrá hru, aby zakryla ich nezákonnosť. A zase ide o občanov Slovenskej republiky, peniaze. A budeme platiť.